Slovensko v súčasnosti rieši dva problémy. Ako dostať plyn na Slovensko a ako zaň zaplatiť Gazpromu. Tomuto problému musíme čeliť, pretože Heger s Naďom a Korčokom boli hlavnými podporovateľmi tých protiruských sankcií, ktoré v Rusku nemajú žiaden účinok, ale Európu zrazili ekonomicky na kolená. V Bruseli sa chybným rozhodnutiam bránia tak, že si nahovárajú, že majú radi zimu. Navzájom sa hecujúc oslavujú Vianoce v nevykúrených 17-stupňových bytoch. Akože zo solidarity. No a aby takáto situácia nenastala aj u nás doma, ministerka hospodárstva Denisa Saková odcestovala do Petrohradu. Jej úloha je jasná. Aby sme mali plyn, aby ľuďom nebola zima a aby sme si mohli zachovať náš bežný životný štandard. Ten štandard, na ktorý sme si po tie roky už zvykli. Je to jej zodpovednosť a zároveň povinnosť. A túto prácu pre ľudí robí dobre. Samozrejme, progresívni fanatici v červených denníkoch idú vyskočiť z kože a v podstate tvrdia, že cestovať do Petrohradu je zločin. No a to najlepšie som si nechal na záver. Skoro som odpadol. Hirman vyzval ministerku Sakovú, aby konala. Ten Hirman, ktorý v čase najväčšej energetickej krízy, akú sme tu kedy mali, pokojne dovolenkoval na Havaji. Zatiaľ čo firmám strojnásobili účty za energie. Problém s plynom treba riešiť v Petrohrade. A to odhodlane zastupujúc záujmy občanov Slovenska. Tak, ako to urobila Saková. A tam, kde to urobila Saková.